Čaute ľudia, zdraví vás Niles pri ďalšom videu, ktoré bude zamerané na také technické info. Viete dobre, že včera, tí čo sledujete videá, včera som po dlhej dobe vydal ďalšie video, kde som zverejnil hlavnú stránku, kde sa nachádzajú všelijaké novinky. Tá stránka ešte není samozrejme rozvitá. Je tam iba zo pár informácií a tá stránka sa hlavne venuje technickým informáciám, čo znamená, jak pracuje hra a tak ďalej. Mohli ste sa dočítať o tom vo vysvetlivkách v tejto časti. No je to nie tá časť, to je niečo, čo mám rozohraté. Sorry. No niekedy sa stáva, že to zabudnem vypnúť, že hej. No nevadí. Tak. Toto je naša stránka Game Magazine, ktorá sa zaoberá, alebo teda mala by sa zaoberať hrami, teda čo točím osobne ja a ostatných vecí, ale zatiaľ som tak pouvažoval nad tým, že na YouTube sú hry, ale niekto sa môže zaujímať napríklad o také technické informácie, jak čo pracuje, na čom je všetko založené. O tom som všetko napísal v tejto sekcii vysvetlivky. Ako dobre viete, v minulom videu som prezentoval rozlíšenie a anti-aliasing a jeho skratky, vertikálnu synchronizáciu a post-processing. To som ešte vysvetľoval, že áno, mám pravdu. A včera okolo 11. som písal v úvode, teda v novinkách si môžete prečítať dnešný dátum, čo všetko som mal na pláne. Čiže včera o 11. som doplnil 3 časti, môžem povedať, v týchto vysvetlivkách. A to je Motion Blur, Shadowing, DirectX a filtrovanie textúr, Render textúr a informácie o GPU, teda grafické jednotka, hej. Je to tam všetko popísané. Ale, to je v poriadku. Dnes by som sa chcel venovať takým informáciám, jak pracuje teda ten procesor, jak pracuje grafická karta, čo všetko je tam v nej dôležité, na čo je čo, teda čo je čo, popis ako tých súčiastok a veci. A posledné, vhodné nadstavenie grafickej karty v ovládacom paneli NVIDIA. Tak, nebudem písať o tom do vysvetliviek, dám tam iba toto video, ktoré sa teraz točí, alebo teraz čo točím, dám, jak je v novinkách tá Alica, tak také video, tento box, video player, myslím, že volá, hej, dám do vysvetliviek. Dám tam, že info CPU a GPU plus ako funguje, alebo také optimálne nastavenie GPU, hej. Niečo také tam dám, ešte uvidím, rozhodnem sa. Plus mám dneska v pláne napísať info o Net Framework a XNA Framework, CNA, alebo neviem, ako sa to číta. Ja si hovorím niekedy XNA alebo XNA framework. Net framework je 4,5 a XNA je 4,0. To vysvetlím vo vysvetlivkách písomnou formou. Teraz sa budeme zaoberať hovorovou formou o tom, jak prebieha všetko v procesori GPU a optimálne nastavenia. Takže ideme na to. Konkrétne som na inom počítači, ako mám v YouTube informáciách napísané. Mám tam napísané iný procesor, iné RAM, inú veľkosť ramiek, tak? Inú grafiku a iný zdroj. Tak, poďme na to. Ako prvé, základné srdce počítača, procesor. Voilà, tu ho máte. AMD FX 6300. Codename Vishera, to znamená jeho názov. Max TDP, maximálny
Precon sa myslím, že to volá. No proste to vyžaduje na základnej doske, na sokete. Čo môže byť jeho maximum? Package, alebo package, neviem, ak sa to číta, jo, tieto anglické výrazy, ja neviem, sorry. Socket AM3+, to znamená názov soketu, čo je na základnej doske. Zátvorka 942, neviem, čo to je, sorry. Technológia, 32 nanometrov, nanometrov, neviem. To je, musím prečítať, lebo všetko na neviem týto technické, ako som v tom odborník, ale ne až úplne, no proste niečo to znamená, aká technológia, musíte si prečítať na nete. Ďalej, core voltage, to znamená, koľko voltov je vo vašich jadrách. Čiže 1,376 pre mňa. Vy môžete mať iné, záleží, aký máte procesor. Napríklad, čo mám ja v druhom počítači, AMD FX 8350, myslím, že to je, alebo 10, neviem. Tak tam je max CDP 120 a core voltage je samozrejme vyšší, ja tuším, je tam nejak 1,5 V. Dobre, ideme ďalej. Špecifika, to je názov procesora, 6-core. Ja môžem, mám v BIOSe takú možnosť, že môžem jadro nejak rozdeliť a bude mať 8 jadrový. Ale triady ostanú, to sú vlákna. Ideme ďalej. Inštrukcie, to znamená, že ako vie procesor kódovať. Čiže to je SSE2, SSE3, SSS3, E3, tých S-ek je tam moza, to neviem prečítať. Proste tie S-ka, všetko možné. Krát 86, pomočka 64. To znamená, že procesor dokáže byť, alebo teda dokáže spolupracovať s 32-bitovým aj so 64-bitovým Windowsom. A tie SSE 2, 3, 4 a tak ďalej, to je kódovanie. Hej. Ideme ďalej. Clocks. Core číslo 0. Neviem, prečo je tam číslo 0, keď ja žiadne jadro nemám, hej, tak, no neviem. Proste je to takto. Keď kliknete v tomto programe CPUZ, myslím, že sa to vyslovuje, to je program, ktorým si zisťujete, aký máte procesor. A ešte ďalšie karty, to vysvetlím. Keď kliknete pravým tlačítkom na myši v tomto programe, zobrazia sa vám jadra a ich kloky, čiže časy. To znamená, koľko gigahertz je na každé jadro. Ja používam tento procesor. Teraz má frekvenciu 3,8, čo je pre mňa turbo. Normálny ten základný takt je 3,50. Turbo je 3,8, alebo 3,80. A max turbo je 4,1, čiže 4,1 GHz a 4100 MHz. Niekedy môže byť aj 4110. Záleží o tom, jak pracujú ostatné jadra. Lebo keď chce zapnúť procesor max turbo u mňa, musí mať jedno jadro pod 1400. Čiže napríklad teraz ste videli 4100, ale tužím prvé alebo druhé jadro, teraz som sa nepozeral, v okamihu som to zazrel. A tie jadra vlastne pracujú rôzne. Hej. Tak, to bolo toľko k jadram. Multiplier, myslím, že sa to vyslovuje. To je koľkokrát, to je vlastne násobič. Odomknutý násobič alebo unlocker môže byť na novších základných doskách otvorený. To znamená, že môžete cez BIOS si rôzne predaktovať procesor. Pozor, záleží to od vášho chladiča a koľko teplocitlivej pasty máte na procesory. Keby som chcel na tomto procesori, ja ho môžem maximálne pretaktovať na 5,5 GHz, čo je nezmysel na tomto procesori, pretože ja mám základný chladič. Teplocitlivá pasta sa mi úplne zdrala, ja si musím kúpiť novú. Pri hrách mávam s týmto procesorom do 55%, čo znamená 7000 otáčok na základnom chladiči a to reve jak raketa. To vám prisahám. Ja zapnem napríklad Left 4 Dead 2 na maximálnych detailoch. Mne to utiahne 200 FPS, hej. Samozrejme si tým ničím procesor, lebo vysoké FPS není dobre mať, to si treba obmedzovať. Chváliť sa s tým vie každý, hej, keď má silne
počítač niekto. Dobre, to je v poriadku. Ale ničia si komponenty. Ja sa pamätám, keď som mal AMD Sempron, to je proste taký starší model. A ja keď som sa pozrel, ja som pretaktovoval strašne vysoko, a keď som sa pozrel na základnú dosku zozadu, to znamená, že som videl tam tie plošné spoje úplne hnedé, to boli úplne vypálené, hej. Takže je dobré mať procesor na, odporúčam, základných nadstaveniach, čo sa týka pretaktovania. Netreba ho dávať na nejaké vyššie frekvencie. Ja by som ho mohol dať maximálne na tých 4,5 GHz, hej. Ale na čo? Potom by mi ešte viac reval tento chladič, mohol by sa to pokaziť a není to dobré. Tak, to bol taktovanie, multiplier už som vysvetlil, to je odomknutý násobič. Čiže ja mám napríklad teraz zapnuté turbo, vidíte 3800 MHz, čo znamená 3,8 GHz. 19 krát, keby ste uvideli, že tam je 1400, napríklad teraz, tak ste videli 7 krát, takže ten násobič ako keby ubral, hej. Teraz ste pred chvíľkou mohli vidieť 4009, tam myslím, že bol, tak už bol multiplier 20,5 krát. Pri 4100 je 21 krát, alebo 20,5 krát, teraz neviem. Fajn. Bus speed. To znamená, že koľko je na vašom FBS, čiže na severnom mostiku základnej dosky, rýchlosť. To znamená 200 MHz. Není vhodné a není doporučované meniť túto frekvenciu. Osobne som ju skúsil pretaktovať o 0,5 MHz a ja vám prisahám, že celá základná doska mi nešla. Ja som musel vybrať BIOS, čiže tú baterku, čo máte na základnej doske. To vyzerá jak do hodín, hej, taká tá baterka. A potom sa mi podarilo nakopnúť počítač, čo som bol veľmi rád, že sa mi to podarilo. Takže neodporúčam s tým ako keby manipulovať alebo si to prenadstavovať. Hej. HT-Link. Prenosová rýchlosť alebo spojenie procesora s RAM, pamäťou. Tiež není vhodné s týmto manipulovať, lebo môže dojsť k prepätiu a tie ramky dostanú vyššie elektrické napätie, hej, napríklad. 1,5 je myslím, že základ, a keď dostanú 1,65, čo je vyššie, môže sa stať, že tie ramky neznesú ten nátlak elektriky a môžu zhoreť. Hej. Takže tiež není s tým dobre. Cache. Toto je medzipamäť, alebo teda vyrovnávacia pamäť, ktorou procesor pracuje. L1 data, L1 inštruktáž, level 2, level 3. Každý level je silnejší. Level 1 data. 16x16 kilobitov. 4 cestné. Level 1 inštruktáž. To sú data a inštruktáž. To je posielanie dát a príjmanie dát. Level 3 a 2, naopak, level 2 a 3 sú vždycky najvyššie a najrozsiahlejšie v cestách. Jako vidíte, level 2 je pri mojom procesori 3x 2048 kilobitov, 16 cestný. A level 8, maximum 8 megabitový, 64 cestný. Čo je dobre? Čím vyšší cache, tak tým vyššia je prenosová rýchlosť dát, by som mohol povedať, hej. Dobre, toľko to bolo k procesoru. Prechádzame na cache, to už som vysvetlil. Prechádzame na základnú dosku. Tu si môžete pozrieť výrobcu MSI, model vašej základnej dosky, chipset výrobca, Southbridge, severný, ne, počkaj, južný mostík, bože, tieto anglické strany, tie na kompasu, čo sú mi nikdy nešli, takže neviem. To radšej nebudem hovoriť, lebo by som klamal, takže neviem. Či severný, alebo južný. A myslím, že južný. AMD, hej, čiže to sú chipsety. Chipset znamená integrovaná grafická karta na vašej základnej doske. U mňa je to AMD 780G. Revízia, čiže rev, neviem, to sú nuly. BIOS, to je vlastne ako keby, ne výrobca, ale kto udáva ten BIOS, hej, kto ho zverejňuje, čiže American Megatrends, Incorporation, tak, je to v celku. Verzia BIOSu, není o čom, date,
to je dátum, kedy ste si naposledy updateovali BIOS. Pozeral som prednedávnom video, kde jeden typek mal dokonca BIOS z roku 2001, hej, čo je strašne starý BIOS, hej. A čím novší BIOS, tak tým lepšie pre váš počítač, lebo to môže prinášať nové funkcie, napríklad, hej. Graphic interface, čiže ako keby rozhranie. PCI Express, tu je novodobé. Link width, max support, čiže dĺžka a maximálne podporované je krát 16. Dobre, ideme ďalej. Prechádzame na memory, čiže RAM, pamäť RAM. V tomto počítači používam typ DDR3 o veľkosti 8 gigabitov. Ne, giga... správne je to 8 gigabajtov. A gbites, neviem, gigabitov. Neviem, prečo sa to tuto udáva, ale asi sa to má čítať gigabajtov. A v tomto cache to bude megabajtov, hej. Možno som spravil chybu. Ak som spravil chybu, sa ospravedlňujem. Lebo ja sa to snažím čítať tak, jak je to na tomto programe napísané. Channel number, čiže to znamená, koľko číselnú, koľko slotov používate na základnej doske RAM. Čiže dual, čiže ja mám dve 8-gigové RAMky, čiže jedna je 4-gigovka, hej. NB frekvenci, to znamená prenosová rýchlosť týchto ramiek. Ja to mám v BIOS, ne každá základná doska má túto funkciu. A ak máte takúto funkciu na vašej základnej doske, neodporúčam meniť túto frekvenciu. Môže dojsť k zmene frekvencií na ramke a môžu odísť, môžu sa pokaziť. Ďalej, timings, čiže časovanie vašich ramiek. DRAM frekvencii je aktuálna frekvencia vašich ramiek. Môžete meniť do takej miery, do akej sú ramky načasované. Ja mám ramky 1666 MHz. MHz, hej, skrátka MHz. FSB DRAM, to znamená, koľko je na severnom mostiku časovanie. Toto sú časovania na severnom mostiku, hej. SPD. Tu je všetko popísané o mojej ramke. Modul, slot 1. Modul 4 gigová, alebo 4098 megabajtov. Hej. Maximálna priepustnosť, max bandwidth, je 667 MHz. Manufaktúr je výrobca, Kingston. Part number a serial number. To sú sériové číslo. S tým to vás nemusí zaujímať. Week a year, to je myslím, že datum výroby. Ale nie som si istý. Dobre, ďalej ideme časovací stôl. To znamená, tu vám ukazuje, ako vaša rámka pracuje. V odozve a voltage, to máte napätie. A takisto slot 2. Tu sa nič nemení. Akurát, keď si všimnete, tak tu je A40D6 a v slote 2 je A1ED6. Čiže to má iné sériové číslo, hej, lebo každá tá rámka má iné sériové číslo. Takže, toto bolo info o procesori. Ak som niečo vynechal, ospravedlňujem sa. Ak som niečo zle povedal, dvakrát sa ospravedlňujem, lebo nemôžem všetko vedieť. Ja sa snažím len vedieť to, čo viem, ja som rád, že to viem, lebo môžem poskytovať aspoň informácie druhým, môžem sa s nimi podeliť o to, ak vás to zaujíma, som rád. Ja viem, venujem sa aj hrám, ale mňa skorej zaujímajú takéto technické veci a snažím sa ich rozvíjať, že čo ktorá vec znamená, takže sa zase robím takým múdrym človekom, ale tak jeden niekedy je to dobre vedieť. Graphics to už preberať nebudem. To teraz tento program zavieram. Tak, a čo ďalej? Presúvame sa k časti grafickej. Voilà. GPU-Z, Tech Power Up. GPU-Z, tento program vám dokáže identifikovať grafickú kartu vo vašom počítači.
Teraz mám model NVIDIA GeForce GTX 650 Ti. Prečo Ti? Ti, čo to znamená? Je to vylepšené grafické jadro a skladá sa jeho časť z titánia, ktoré má väčšiu odolnosť, to znamená konštrukcia tej grafiky, preto si môžete všimnúť cenový rozdiel v obchodoch. Hej, že je to pomerne drahšia, ale iba o niekoľko eur. 650 a 650 Ti. Je medzi nimi strašne veľký rozdiel a to. To vysvetlím neskôr. Budem sa teraz venovať tomuto. Nebudem predbiehať veci. Meno. To už som povedal. GPU. GK 116, alebo GK 116. To je názov jadra proces... jadro grafického čipu. Revízia A1. Nič. Technológia 28 nanometrov alebo nanomilimetrov. Teraz neviem. To sa ospravedlňujem, lebo neviem, čo táto značka NM znamená. Či to je nanometer alebo nanomilimeter. Neviem. 28 nanometrov, povedzme. Hej. 28. To znamená, koľko dokáže, by som povedal, takto. Čím nižšie, tak tým lepšie je to pre váš chladič. Vysvetlím to takto. Čiže čím nižšie máte číslo, tak tým lepší chladič. Táto grafická karta pri nečinnosti chladí pod 30 stupňov. Takže je možné, že toto je udávaná teplota pri nečinnosti. Ale neviem. Ja si to iba myslím. Všetko neviem, tieto značky. Hej. Viac toho viem, jak neviem. Ale priznávam sa, že NM neviem, čo znamená. Ale viem ten význam tej technológie. Die size. To znamená, koľko silikónu je spotrebovaného na pokrytie toho jadra grafického. Pokiaľ ste disamblerovali, alebo teda rozoberali grafickú kartu, videli ste to, ten čip, štvorček, a okolo, keď ste sa bližšie pozreli, mohli ste vidieť, okolo toho štvorčeka je silikón. To znamená, aby to držalo, aby to chladilo a aby to fungovalo, lebo tam je ešte prepojené s plošnými spojmi. Hej. Memory, pamäte a ďalšie. Ale to sa dostaneme neskôr. Tak, 221 mm štvorcových je použitý silikón na túto grafickú kartu. Release date. To je, kedy bola grafika vydaná, čiže 9. oktobra 2012. Transistory. 2540 miliónov. To znamená, alebo udáva počet tranzistorov v grafickej karte. To není dôležité číslo. BIOS verzia. Nič. Nezajem. Device ID. Nezajem. To je ID tej grafiky. Subvendor. Card Expert Technology. Není dôležité. Dôležitá časť. ROP. TMUS. ROPy. To sú renderovacie jednotky, ktoré vám renderujú textúry. 16 je použitých v tejto grafike. To znamená, máte nejakú textúru, príklad, hráte Battlefield a keď máte napríklad, ja používam notebook, kde mám NVIDIA GeForce 635M a tam je o pomerne menej týchto ROPov. Ja to budem hovoriť ROPy, hej, lebo no ROPy, to ja nemôžem takto hovoriť. Budem hovoriť renderovacie jednotky. Čo znamená renderujú textúry? Čo znamená renderovanie textúr? Vy uvidíte vo vysvetlivkách pod názvom filtrácia textúr. Tam to máte všetko rozobraté. Alebo ešte pozriem, či sa náhodou nemýlim. Vysvetlivky. Render textúr, info o GPU. Tuto máte pekne vysvetlené info GPU, iba také, by som povedal, že po takej miernej stránke. Takže tuto to máte vysvetlené. Renderovacie výstupné jednotky sú ROPy. Zabezpečujú renderovanie a simulovanie grafických zmien a úprav v multimediách a hrách. To znamená, pokiaľ máte dve renderovacie výstupné jednotky, môžete mať napríklad, hráte Far Cry 3 na plných detailoch a
Alebo Blood Dragon, to je také grafické trošku menej náročné, ale predsa sú tam tie textúry také niekedy náročné, hlavne pri efektoch, alebo nejaký benchmark. Odporúčam 3D Mark D11. Takto. Keď ste na nejakej ploche v tom Far Cry, môžete vidieť, že teda tie textúry sa vám strašne pomaly načítajú a až po niekoľkých sekundách dostanú svoj plný vzhľad. To znamená, to sú tieto rendrovacie jednotky. Čím viac, tým rýchlejšie sa vám načítajú textúry. Dobre, ideme ďalej. Dúfam, že ste aspoň trošku z toho pochopili. TMU. Čiže po skratke povedané, textúrovacia mapová jednotka. To slúži na to, aby vám zobrazovala textúry a aby vám ich načítala. Takže napríklad, keby neboli texturovacie mapové jednotky, by ste vôbec nevideli textúry napríklad v hrách. Boli by to iba pixely proste, hej. Obyčajné základ proste hry. Možno ani by ste nevideli plochu, hej. Čo je strašne veľký základ tej hry. Dobre. Musím sa napiť, lebo už moc hovorím. Tak. Mi už vyslo v puse. No nevadí, ideme ďalej. Shaders. Nepoplete si to s tieňovaním ani s tieňmi. Sú to CUDA jadra v grafickej karte. 768 Unifit. Neviem, prečo je tam Unifit. Mal by tam byť CUDA Cores, alebo niečo také. CUDA Cores to vôbec nejsú nejaké podstatné tieto jadra. To sú aj není jadra, to sú iba proste jednotky nejaké, hej. Ale čo? Neviem. Musíte si dočítať na internete. Ale viem, že nejsú podstatné, alebo teda, že by sa nejak používali, hej. Neviem o tom. Ideme ďalej. Teraz prechádzame na tú podstatnejšiu časť. Pixel fill rate. To znamená, koľko pixelov sa vám zobrazí za sekundu. Vidíte, táto grafika má 14,8 gigapixelov za sekundu. 1 gigapixel za sekundu sa rovná 1 bilión pixelov za sekundu, čo zodpovedá tejto grafike 14,8. Ja ešte pre istotu pozriem, či hovorím dobre. Áno, hovorím dobre. 1 bilión pixelov, čiže to máte 14,8 biliónov pixelov za sekundu. Je to neuveriteľné číslo a tá grafika dokáže spracovať neurekom veľa dát. Sú aj lepšie grafiky. Niekedy môžem spraviť také info, kde si dám do počítača GTX 690 Titana. Ako mám teraz na YouTube spravené info 770 MSI Lighting Edition, to má strašne veľa gigapixelov. A to je proste, no, neviem, ja si to neviem predstaviť, ak táto grafika pracuje rýchlo. Je to strašne. Môžem ešte spraviť bez komenta nejaké benchmarky na túto grafiku, porovnať ich s druhou a uvidíte medzi nimi rozdiely. Prechádzame na pravú stranu. DirectX Support, čiže to je podpora DirectX. Čo je DirectX, sa dočítate vo vysvetlivkách na tejto stránke pod vysvetlivkou DirectX a filtrovanie textúr. Máte tu pekne rozpísané, čo je DirectX, čo zahŕňa, na čo je a na čo slúži. Tak si to môžete prečítať. Ďalej, texture fill rate. To texture, to neviem vysloviť. Tak proste, ako sa rýchlo zobrazia textúry. Povedané po slovensky. 59,4 gigatexela za sekundu, čo znamená 59,4 bilióna sekundy texelov. Ne, takto. Zobrazí 59,4 biliónov texelov za sekundu. Joj, to sú dlhé slova. No nevadí. Prechádzame na ľavú stranu. Memory type GDDR5. Je to najnovší typ pamäte od nepamäti sa používal DDR1, DDR3, DDR5 a potom novšie typy GDDR3 a najnovší typ GDDR5. Je to najlepší typ pamäte, čo môže byť v grafických kartách. Prechádzame na pravú stranu. Bus bit, to znamená, koľko bitová je vaša grafická karta. Toto je veľmi
podstatné číslo. Táto je 128 bitová. Ja som od výrobcu čakal 192, lebo 550 Ti má 192 bitovú bazvit, to je no, rozhranie pamäte. 128 bitová a toto je strašne pomalé na to, že táto grafika rýchla, ale má takú pomalú pamäťovú tú, no, ne rozlohu, ale pamäťovú tú, no, rozhranie pamäťové. Sa nevedel vynájsť správne slovo. Ideme na ľavú stranu. Memory size. Toto je z časy podstatné. To znamená, že koľko alebo aká veľká je vaša grafika. Koľko pamäti dokáže maximálne spracovať. V tomto prípade je to 1024 MB, čo zodpovedá 1 GB. Gigabajtu, značka GB. Bandwidth. To je priepustnosť vašej grafiky. Tiež je to veľmi podstatné a hlavne pri hrách. Ale bandwidth, na čo slúži? Slúži na priepustnosť pamäti vašej grafiky. V tomto prípade je to 86,4 GB za sekundu. Tak, driver verzia, nič. Abo version, ja to neviem správne vysloviť. Dobre, a teraz prechádzame k najpodstatnejšej časti. GPU clock, memory clock a shader. Default clock a GPU clock je základné časovanie vášho grafického jadra. 928 MHz v tomto prípade. Upomienka. Ak používate nejaký software na pretaktovanie, čo znamená u mňa voilà, MSI Afterburner, Afterburner, tak môžete pretaktovať toto GPU jadro pomocou Core Clock. To znamená, že chytíte túto čiarku a posunete ju iba o trošku, než to posúvate naplno a pokazíte grafiku. Stačí vždycky si pozrieť nejaké fórum, doporučujem to ja, pozrieť si nejaké fórum, čo si ľudia myslia o pretaktovaní tejto grafiky, aký to má význam, akú to má silu po pretaktovaní a koľko je maximálne možné pretaktovať. V tomto prípade test spravím. 55 MHz dodám k tejto grafike. Kliknem Apply a uvidíte v tomto programe, že sa mi zmenili GPU kloky. Default je predvolené. 928, ale čím ja som navýšil v MSI Afterburneri 55 core clock MHz, sa mi v tomto programe navýšili MHz. To znamená, že teraz nepoužívam 928 MHz, ale 983 MHz, čo znamená, že sa mi navýšil pixel fill rate a texture fill rate. To znamená, že teraz by sa mali rýchlejšie spracovávať pixely a texely. Sú to pixely, hej. A texely. To znamená, že môže táto grafická karta pracovať rýchlejšie? Môže, ale niekedy môže nastať k tomu, že tie pixely už sú strašne ako keby pomýlené a môže dojsť k strate dát a tá textúra sa vám vlastne v tej hre ako keby rozmaže a všelijak to môže skákať, blikať vám obraz, až to nakoniec skončí tak, že sa to vráti do pôvodnej časovacej polohy, čo je 928 u tejto grafiky. Potom, keď chcete vypnúť toto pretaktovanie grafiky, kliknite na tlačítko Reset, čo vám dá časovanie na základnú polohu. Čiže videli ste 928 a znížil sa pixel fill rate a texture fill rate. Memory clock. Toto vám pretaktuje priepustnosť. Toto môžete dať aj naplno, ale ne každá grafika to znáša. U tejto grafiky je maximálny počet 500 MHz. Čiže kliknem Apply a uvidíte bandwidth. Hop, 102,4 GB za sekundu. Čiže teraz vám bude ako keby rýchlejšie posielať grafické dáta do jadra a spätne ich odosielať do vašej obrazovky. Môžete to dať aj naplno, ale
Ja to neodporučujem, lebo môže sa stať, že vaša grafická karta bude pokazená. Čiže kliknete na tlačítko Reset a vráti sa vám to na spätnú polohu, čiže 86,4 GB u mňa. Ďalej, čo ja neodporúčam v tomto softveri MSI je Core Voltage a Power Limit v percentách sa udáva. Týmto si meníte napätie vo vašej grafickej karte. Ja sa pamätám, používal som EVGA a tento overclocker a dal som si tam, že K-Boost a pôvodné časovanie som mal, teda napätie som mal 1. Dal som to na 1.12 a tá grafika mala o 15 stupňov viac. Čiže neodporúčam to fakt si ako navyšovať to napätie. No a fan speed, to si meníte otačky vášho ventilátora na grafike. Grafickej karte. V tomto softveri môžete taktiež vidieť, akú teplotu má vaša grafika, koľko percent sa z nej využíva, koľko sa využíva percent z ventilátora, v tomto prípade tuto vidíte 30, koľko má aké má aktuálne časovanie, 324, memory clock, ako rýchlo pracuje vaša pamäť a frame rate, to sú FPS, čiže snímky za sekundu vo vašej hre alebo v danom multimediálnom softveri alebo v tom, čo pracujete. Tak, toto bola grafická časť, ktorú zruším. A posledná časť je ovládací panel NVIDIA, v ktorom si nastavujete vaše grafické jadro, alebo teda nadstavenie ho. Ako prvé si môžete všimnúť, môžete uvidieť úprava nastavení obrazu s ukážkou. To znamená, že vám tu beha takéto logo NVIDIA, ktoré sa tu dokola stále neustále točí. Čo hľadám? Môžete si všimnúť pod obrázkami naľavo. Kostrbato znamená posun smerom ku strane výkon. To znamená, keby som dal toto prenesem na výkon. Zakrivené čiary sa zobrazia kostrbato. Môžete si všimnúť aj na príklade, aj na tomto otáčavom modeli. Môžete si všimnúť, že sa to zmenilo aj ako strbaty. Odporúčam si nechať takýto výkon, predvoľbu výkon, pretože v hrách máte anti-aliasing, ktorým si môžete doľadiť tieto hrany. Takže není nutné, aby ste si dali kvalitu, lebo tie hry budú mať menej týchto kostrbín, ale keď zapnete anti-aliasing, tak potom ešte vám tie FPS-ka sa dropnú, čiže sa znížia. Čo je úplne zbytočné, hej. Tak ja si to nechám a zároveň odporúčam nechať na výkone a kliknete tlačítko použiť. Teraz to mierne sekne, ale sa to odsekne. Tlačítko spravovanie nastavení 3D zatiaľ vynechám, ale vrátim sa k tomu. Ako tretie môžete vidieť konfigurovať technológiu Surround a Physics. Surround alebo Surround. Nazývajte si to, jak chcete. Ja som rád, že to vôbec vyslovím. Je to technológia, ktorá sa zaoberá dvomi a viacerými monitormi, čiže prepojenie obrazoviek. Slúži na vyššie rozlíšenie, ale FPS dropy v hrách. Ako u jednej. Nadstavenie technológie Physics. Sú to časticové efekty v hrách, ktoré podporuje napríklad hra Metro Last Light, Borderlands 2 a iné. Procesor. Nikdy si nedávajte Physics na procesor. Procesor vám nedokáže spracovať Physics a preto si ho nemôžete potom nadstaviť v hrách. Ako napríklad ešte môžem spomenúť Batman Arkham City. Bude to chcieť po vás grafickú kartu, čiže tentokrát zvolíme GeForce GTX 650 Ti. Kliknete použiť. Obrazovka, tu myslím, že není nič dodať. Vidíte Vega, Video Graphic Adapter, skratka. S tým mám prepojený grafiku s monitorom. Rozlíšenie vidíte. Frekvencia obnovenia 60 Hz a 32-bitové farebné rozlíšenie, čo je najlepšie.
Úprava nastavení farby pracovnej plochy, tu si nastavujete jas a tak ďalej. Toto mňa ani tieto možnosti nezaujímajú, hej. Tu si môžete nastaviť, môžete si tu pozerať. Pozor, tu si môžete nastaviť 3D, stereoskopické 3D. To znamená, keď toto zaškrknete a pôjdete do hry, bude tá hra v 3D. Na to potrebujete samozrejme 3D okuliare. A tam už si potom nastavujete laserový zameriavač 4D, pokiaľ máte nejaký, hej. Nastaviť klávesové skratky pre toto nadstavenie. Nikdy som to nepoužíval, takže nemôžem o tom nič povedať. Kompatibilita zobrazenia s hrami. To je, aká kompatibilita nastavenia a zobrazovania 3D je s ostatnými hrami, ktoré sú v tomto liste. No, teraz mi to seklo. Ich je tam strašne veľa. No, teraz. Vidíte, je tu strašne veľa. Strašne veľa hier od A po Z. No a potom máte video. Úprava farieb a obrazu videa. Nikdy som toto nepoužíval. To som si nechal na predvolenom. Moment, ja sa napijem. Tak. A prechádzame k tej najpodstatnejšej časti. Chcem použiť nasledujúce 3D nadstavenia. Funkcia. Anizotropné filtrovanie. Čo to znamená? Viete dobre, že vo vysvetlivkách na mojej stránke ste sa mohli dočítať o filtrovanie textúr. Tuto to máte pekne, krásne vypísané. Hej. A si môžete dočítať. Anizotropné filtrovanie. To znamená, ako vám bude ostro filtrovať textúry. Není to náročné na grafiku. Ak si dáte 16 krát v ovládacom paneli a v hre si dáte tiež 16 krát, tak budete mať 32 krát. Čo znamená, že tá textúra bude raz toľko ostrejšia. Ale není to náročné na grafiku. Ďalej ideme aplikácia CUDA, jednotky GPU, to je vaša grafická karta. Filtrovanie textúr, anizotropná optimalizácia, môžete si tu takto ešte, dokonca vzoriek. To znamená, koľko, máte tu dokonca aj popis, anizotropná optimalizácia vzoriek obmedzuje počet použitých anizotropných vzoriek podľa veľkosti textu. Toto nastavenie má vplyv iba na programy DirectX. To znamená, že na všetky hry, hej, lebo každá hra podporuje DirectX. Tak tu si to môžete zapnúť alebo vypnúť. Ja by som to odporúčal v tomto prípade obmedzuje použitých anizotropných vzoriek podľa veľkosti textov. Ja by som to odporúčal vypnúť, lebo to keď zapnete, tak to akoby obmedzovalo tie texely, že proste viac nemôže, hej, tak niekedy môže nastať taký skrat, že tie textily budú také rozmazané napríklad, hej. Alebo proste nebudú kvalitné. Filtrovanie textúr. To je, čo sme si ukazovali v úprave nastavení obrazu s ukážkou, jak sme to dávali na výkon. Tak tuto si môžete všimnúť aj v popise. Typické možnosti použitia. Nastavenie kvalita filtrovania textúr umožňuje jednoducho nastaviť celkovú preferenciu, ako má grafická karta vykresľovať obsah. A výberom možnosti vysoká kvalita sa vypnú všetky optimalizácie filtrovania textúr na zabezpečenie najvyššej kvality obrazu. Nikdy si nedávajte vysokú kvalitu, môžu vám padnúť FPS-ka a keď si dáte výkon, tak to sa bude vlastne zase zobrazovať tie textúry rýchlejšie, ale budete mať viacej kostrbín alebo hrán po textúrach. To nevadí, lebo môžete si zapnúť anti-aliasing v hrách, hej, takže si to doladíte, tie hrany, ako chcete. Takže podľa mňa by som si zvolil vysoký výkon, čo odporúčam pre vyššie FPS-ka. Negatívne vychýlenie LOD. Čo to je? Popis. Niektoré programy používajú negatívnu hodnotu LOD na ostrejšie filtrovanie textúr. Týmto sa zostruje stacionárny obraz, ale v prípade scény v pohybe môže vyskytnúť kostrbatý obraz. To je napríklad v ukážkach, hej, tak to potom je úplne jedno. V ukážkach môžete mať teda tie, jak by som povedal, hrany alebo teda kostrbiny, hej. Je to úplne jedno, ale podľa všetkého je najlepšie povoliť, lebo dosiahnete vyšší výkon, čo znamená vyššie FPS-ka. Ideme ďalej. Filtrovanie textúr. Trilineárna optimalizácia. Popis. Trilineárna optimalizácia zvyšuje výkon filtrovania textúr
tým, že textúriš v častiach scény, kde trilineárne filtrovanie nie je potrebné, umožňujú bilienárne filtrovanie. Toto nadstavenie má vplyv iba na programy DirectX. Tu by som to vypol, lebo bilineárne filtrovanie textúr je najstaršie a prvé filtrovanie textúr. To bude vyzerať hrozne. Možno budete mať nižší FPS drop, ale to absolútne nevadí. Ja to považujem za staré a ten obraz bude škaredý. Takže vypneme. Maximálny počet snímok. Popis. Snímok limituje počet snímok, ktoré môže procesor pripraviť pred spracovaním grafickým procesorom. Zvýšenie nastavených hodnoty sa zvýši plynulosť hry pri nižších snímkových frekvenciách. Už pomaly aj zabudem dýchať. Takže, to znamená, že predtým, ako bude niečo vykreslovať grafika, bude skôr vykreslovať procesor. Ak máte silnejší procesor, ja si osobne myslím, že mám silný, môžete si dať vykreslovať snímky maximálne 4. 4 snímky bude vykreslovať procesor, ostatok grafika. V tomto prípade si to môžem zapnúť. Pozor, toto nastavenie sa netýka rozhrania SLI. SLI je prepojenie grafik. Čiže ak máte v počítači 2 až 3 grafiky, čiže triple SLI, neplatí to pre ne. Ideme ďalej. Optimalizácia na úrovni vlákien. Popis. Umožňuje aplikáciám využiť výhody viacerých procesorov. Pochybujem, že niekto má v počítači 2 procesory, vrátane serverovní, hej. Takže to by som dal vypnuté. Považujem to za zbytočné. Prepustnosť prostredia. Popis. Prepustnosť prostredia dodáva scénám realizmus tým, že redukuje intenzitu priestorového svetla na predmetoch, ktoré sú blokované okolitými predmetmi. Zosilňuje vnímanie hĺbky vytváraním tieňa predmetov podľa ich rozmiestnenia v prostredí. Túto funkciu nepodporujú všetky aplikácie. V položke programové nastavenia skontrolujte, ktorá aplikácia funkciu podporuje a ktorá nie. To znamená, že si tu môžete dať výkon a kvalitu. Čo ktoré znamená? Máte v popise. Kvalita poskytuje vyšší realizmus, aj keď sa môže dosiahnuť pokles výkonu grafiky. Výkon zvyšuje realizmus s menším dosahom na výkon grafiky. To znamená, že si môžete dať výkon. Budete mať reálne a nebude to toľko žrať grafiku. Takže odporúčam výkon. Režim správy napájania. Toto je veľmi podstatné. Máte tu adaptívny a preferovať maximálny výkon. Čo to znamená? Adaptívny znamená, že grafika si bude určovať, koľko príkonu elektriny bude využívať a aké časovanie tá grafika využíva. Mohli ste si všimnúť, v MSI Afterburnery som mal 324 MHz, preto lebo nič nerobím. Keby som zapol nejakú aplikáciu, napríklad nejakú hru, už by stúplo časovanie na 928 MHz. Ale ak si dáte preferovať maximálny výkon, tak tá grafika pôjde stále naplno, hej, čiže bude mať 928 MHz, aj keď nič nebudete robiť. Ja preto preferujem adaptívne, pretože nemusí ísť stále naplno a zbytočne si ju kazíte. Trojité ukladanie do medzipamäte umožňuje zapnúť alebo vypnúť trojité ukladanie do medzipamäte. Typické možnosti na použitia. Keď je zároveň zapnutá vertikálna synchronizácia, čiže obmedzovanie FPS, zapnutím tohto sa zvýši výkon. Považujem to za aj dobré, ale aj zlé. Pre tých, čo nepoužívajú vertikálnu synchronizáciu, je to zlé. A pre tých, čo áno, je to dobré. Ja ju zapínam, čiže ja si dám zapnúť. Šetrím si komponenty, čo je veľmi podstatné. Tak, ďalej. Urýchľovanie viacerých obrazoviek pomocou rôznych jednotiek GPU. To je vlastne, že koľko budete mať monitorov pripojený na grafiku a ako musí pracovať. Odporúčam, ak máte jeden monitor, jednu obrazovku, kliknete režim výkonu jednej obrazovky. Ak máte Surround, NVIDIA Surround, že máte 3 monitory, čiže obrazovky, kliknete si na režim výkonu viacerých obrazoviek. V mojom prípade je to jedna, čiže kliknem si jedna obrazovka. Kto máte jednu obrazovku, odporúčam tento výber. Vertikálna synchronizácia sa zamkne na frekvencii vykresľovania snímok pre hodnotu... O, mi to zmizlo.
frekvencie obnovenia monitora. Elimináciou horizontálnych efektov trhania v obraze 3D sa zvýši kvalita tohto obrazu. Zapínať. Podľa mňa je to najpodstatnejšia tá činnosť, alebo teda funkcia. Vyhadzovanie FXAA je to anti-aliasing, ktorom si môžete prečítať na tejto mojej stránke vo vysvetlivkách v časti anti-aliasing skratky. Máte to tu pekne rozpísané, čo je FXAA a aký má význam a čo obsahuje a doplňuje. Podľa mňa je to zbytočne zapínať, lebo si to môžete zapnúť v hre. A ak chcete mať lepšie vyhladené hrany a myslíte si, že anti-aliasing v hre nestačí, zapnite si tento anti-aliasing pomocou tohto ovládacieho panela. Ja odporúčam ho mať vypnutý. Ja si na hranách v hre nepotrpím. Vyhladzovanie korekcia gamma. Vyhladzovanie korekcia gamma umožňuje korekciu gamma vo vyhladzovaní zapínať. Je to veľmi podstatné. Taktiež sa tým zlepší kvalita farby. Hej, farieb. Vyhladzovanie nastavenie. Vyhladzovanie prehľadnosť mám vypnuté. A vyhladzovanie režim. To máte vlastne anti-aliasing, ktorý bude používaný v hrách. Ja by som dal ovládanie ovládané aplikáciou, čo znamená, že anti-aliasing bude nadstavený v hre. Ovládané aplikáciou, tá aplikácia je hra, v ktorej bude anti-aliasing nadstavený. A ak máte nadstavené, ak si myslíte, že máte nadstavenú grafiku podľa svojho a podľa týchto rád, čo som vám dal, kliknite na použiť a ono sa vám to uloží a už máte nadstavenú grafickú kartu tak, jak ste chceli. Týmto uzavieram toto video debatné, vyšlo mi to dokonca na 52 minút, čo je úžasné. Dúfam, pevne verím, že vám aspoň trošku toto video pomohlo. Ak vám pomohlo, dajte na tomto videu like, koment po prípade, čo by ste chceli ďalej vedieť odo mňa, čo by som vám poradil a aj odber na našom kanáli. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, my sa uvidíme pri ďalšom videu a zatiaľ čaute.